čo skôr príde, ten ich skôr ten bude mať. Prv melie? Alebo strieľa? Dúfajme, že nie, že to nebude dúfajme, treba. Luky, tak mám pocit, že sa roztrhlo vrece s novinkami u Garminu. Áno. Niečo, čo sme nečakali, že príde tak skoro a bum, je to tu. Tak dlho sa čakalo a zrazu Fenixy, Instinkty, čo tu teraz máme? A teraz Taktik 7. A Taktik 7. No dobré, ale keď sa pozrie na tú cenu, ktorá tak začína od 1100 eur, tak ako keby chcel Garmin povedať, no počkajte. Ale ten Taktik, z neho ste už spravili také moc bežné hodinky, ale my stále chceme, aby to bolo premium. Áno, áno, chceli upozorniť na to, že počkať, ten Fenix tu nemôže byť nadradený. Takže my si v dnešnom videu povieme 7 dôvodov na kúpu Taktixu. Nového. 3 dôvody budú rozdiely voči Fenixu. A ostatné 4 dôvody budú v podstate vychádzať už z Fenixu 7, ale budú zlepšením voči starej generácii Taktixu. Taktixu Delta. A prečo 7 bodov? Lebo? Taktix 7. Výborne. Ešte predtým, ako začneme hovoriť o tých bodoch, tak si len povieme, že toto ešte nie je recenzia. Áno, presne tak. Je pretože to iba ten také produkt nemáme ešte dostupný na podrobnú recenziu a my to zase nechceme nejako flákať. Tak, je to také úvodné zhrnutie. Takže len preto, že kto sa už teraz v prvom nejakom kole rozhoduje, či ten Fenix, či ten Taktix, či ten starý Taktix, či ten nový Taktix, tak aby ste sa vedeli lepšie v tom zorientovať, dúfam, že sa nám to podarí celkom zrozumiteľne podať. Tak, a odčerava je vás už celkom dosť, takže môžeme ísť na to. Dobre, takže prvý bod, vzhľad. Nemáme ho tu fyzicky, ale z tých obrázkov a videí, ktoré ste videli aj vy, stále platí, že ten Taktix je trošku iná dizajnová škola ako Fenix. Áno, síce prebral Taktix 7 tie úpravy maličké tých šrobikov, že to dal do tých nožičiek, čiže už to neuvidíte na lunete. OK, ale je to tak, ako to bolo aj pri tej prvej generácii, je to niečo iné a zaujímavé, že si to medzi vami chytilo takú pomerne veľkú skupinu ľudí, ktorým sa páči Taktix viac ako ten Fenix. Jednoducho je to o tom, buď sa mi páči Fenix alebo Taktix. Áno. Buď sa mi páči taký ten priemyselný dizajn toho Fenixu, alebo sa mi páči taký ten taktický, taký ten chlapacký, by som povedal, dizajn toho Taktixu. Hej. Není to o tom, či je niečo lepšie alebo je niečo horšie, je to o tom. Ten Taktix má takú uhladenú tú lunetu dorovná, čiže nie je taká vystúpená jak na Taktixe, jak na Fenixe, pardon. A myslím si, že to hlavne veľa ľudí zaujalo. To, čo zaujalo niektorých, je aj nylonový remienok. Presne, čo není novinka, lebo to bolo aj pri prvej generácii, ale ty si všimol, že ten výber tých nylonových remienokov je teraz väčší. Lebo Garmin urobil pre nový model ďalšie farebné varianty, takže okrem toho, že bola klasická čierna farba, tak teraz je už aj nová taká kaki zelená a taká piesková, by som povedal. Čiže je toho na výber viac a čo sme pozerali, tak celkom dobre vyzerajú tie remienky. Takže to je prvé vzhľad, prečo si niekto kupuje vlastne Taktix a nie Fenix a je to naozaj, hovorím, to je vec voľby. To není o tom, či je niečo lepšie alebo horšie a niekomu sa páči viac to, niečo komu viac to. Ja by som povedal, práve sme to skonštatovali, že minulý rok, keď zoberieme predaj Taktixov, tak bol minimálne porovnateľný s Fenixami, ak nie v niektorých mesiacoch aj viac. Hej, čiže jednoducho si to chytilo svoju. Bol to fakt žiadaný produkt. Dobre, takže prvý dôvod vzhľad. Druhý, ktorý je stále odlišný aj od Fenixu 7 je? Je letecká navigácia. OK, letecká navigácia. A to je zaujímavé, že vlastne doteraz Garmin mal len hodinky, jeden model hodiniek, ktorý riešil leteckú navigáciu a ten sa volal D2 Mach 1. D2 Mach 1, presne. A to je vlastne model vyslovene učený pre letcov, no ale je zaujímavé, že tie funkčnosť z týchto hodín sa preniesli aj do Taktixu 7. Taktixu 7. Čo tam vlastne z pohľadu tej leteckej navigácie dostávame? Táto letecká navigácia obsahuje aj databázu letisk. OK. A každé letisko má nejakú svoju skratku. Čiže ja keď idem leteť a som pilot, tak viem si vybrať nejaké letisko podľa tej skratky, zadám si a vie ma to v podstate navigovať
na to letisko. Garmin samozrejme upozorňuje, že nie je to primárny navigačný systém, na ktorý sa treba 100% spoliehať, ale je to akási, nazvime akési záložné riešenie pre niekoho, keby náhodou sa stalo, že mu možno vypadnú aj nejaké tie prístroje na palube, tak jednoducho môže to pomôcť. A Garmin nám spomína, že sa tam ešte zbiehajú akoby do údaje z nejakých systémov, ako je Metar, ano. TAF, Nexra, tak povedz nám niečo o tom, čo je to Metar vlastne tak a TAF. Ten Metar je vlastne letisková meteorologická správa, ktorá zabezpečuje počasie a hovorí o tom, aká je rýchlosť vetra, aký je smer vetra, aký je vonku tlak. Aktualizuje sa každú pol hodinu, čiže je to aktuálne počasie, ktoré sa nachádza momentálne. Je to medzinárodný program, by som povedal, systém. A dokonca ho využíva aj 5 letisk na Slovensku. A ten TAF je tiež systém s počasím, akurát, že je viac určený pre dané tie letiska a je od 9 do 30 hodín cca a aktualizuje sa to počasie v priebehu 3 až 6 hodín. Čiže ak tomu rozumiem, tak ten meter je vlastne aktuálny stav na letisku, ano. Hej, z počasia a ten TAF je predpoveď počasia, ano, pre to dané letisko. Dá sa to aj tak povedať. OK. Ešte tam Garmin spomína nejaký systém Nexrad. Sme sa aj pýtali pár pilotov tu na Slovensku, čo to je za systém a či ho poznajú. Tu ho moc nepoznajú, takže predpokladáme, vychádzame z toho, že to bude nejaký americký systém využívaný hlavne za morom, za oceánom. A je to radar predpovedajúci počasie, ktorý ukazuje tú oblačnosť, kade ide, aké počasie a presúva sa na tom radare. Áno, to sú ale systémy, ktoré využívajú využíva aj americká armáda, hej, ale takisto aj rôzne inštitúty ako oceanografické a podobné, ktoré ťahajú z toho data. Je to nejakých 160 radarov, ale z toho, čo sme pochopili, sú umiestnené v Amerike a v tej oceánii okolo. Takže u nás je špeciálne využívaný ten Metar a TAF. Teraz je otázka, že aký by to mohlo mať zmysel pre nejakých slovenských nadšencov lietania? Tak môže to mať hlavne význam pre tých športových pilotov, ktorí jazdia na menších lietadlách a vetroňoch, prípadne nejakých ľudí, čo si idú robiť pilotské skúšky. A možno to môže byť zaujímavé pre niekoho, kto chce mať naozaj nejaký pohľad predpovede počasia z letisk priamo v hodinkách, ale teda toto je už určené na profesionálnejšie použitie. Určite. Takže určite je to ten druhý bod, letecká navigácia a vlastne predpoveď počasia pre dané letiska, ktorá odlišuje Tactics teraz už od Fénixu. A ešte samozrejme je tretí bod, ktorý ho odlišuje, a to nie je úplná novinka, ale sú to taktické funkcie, tak ano. Si to len zhrňme, že čo vlastne ten Tactics obsahuje? Tactics obsahuje vlastne funkciu napríklad kill switch, kedy si vieme niekoho odpísať? Áno, cez hodinky. Nie, je to, je to vymazanie hodiniek jedným stisknutím tlačidla. Úplne hodiniek, že áno, už zmizú. Áno, taký reset, presne čári mári fuk. Čiže obsahu hodiniek. Obsahu hodiniek. To som zistil, že to nemusí byť len vec pre vojakov. Áno, nemusí. Ale môžu byť niekedy ohrození aj SBS-kary. Tak. Takže napríklad aj také sme počuli. A dobre, takže to je tá funkcia vymazania obsahu, potom je tam čo ďalej? Potom tam máme ďalšiu funkciu, napríklad zníženia svetelnosti displeja v noci, aby sme neboli vidieť. No, čiže to je vlastne režim nočného videnia, tak. Hej, ktorý vlastne je, vidíte to potom v podstate len cez špeciálne okuliare. Áno. Ale to asi nebude pre bežného turistu? Asi nie, takisto asi, ak nebude pre bežného turistu funkcia v podstate takej neviditeľnosti. To sa volá stealth.
Áno. Alebo utajenia. Áno, utajenia, aby ste v podstate nevydávali žiadne rádiové vlny a signály. A to má zaujímavú storku jednu. Áno, nebudeme hovoriť, o jakých vojakov sa radšej jednalo a ani kde boli. Ale boli niekde na tom Strednom východe. Áno. A nejaký ten športovec, vojenský vojak, športovec, si išiel zabehať? Išiel si zabehať a zrazu utajené miesto ich tábora sa objavilo na strave, že kade trénoval, bežal, takže trošku prezradil svoje stanovisko. Takže preto sa vlastne do týchto hodín dal aj režim utajenia, kedy vlastne on vypína tú vonkajšiu komunikáciu a nejaké vysielanie a nezaznamenáva, myslím, že ani vtedy nezaznamenáva tú polohu. To znamená, keby došlo aj k nejakému prepadu, tak vlastne v hodinkách nie je záznam o tom, kde kto športoval. Hej, alebo teda nešportoval, ale kde sa aj pohyboval, ale samozrejme neodošlo sa ani dáta o polohe v prípade aktivity. A takže hovorili sme si o režime nočného videnia, o režime utajenia, bol tam režim vymazania obsahu, hovorili sme aj o tom displeji nočného videnia, to sa asi opakujem, ale je tam ešte dvojitá GPS, čiže je nejaká civilná GPS-ka alebo civilný súradnicový systém, ktorý máme my dostupný, a vojaci používajú svoj súradnicový systém, ktorý sa volá MGRS, okay? Multigrid systém, neviem čo je to R-ko. Takže v podstate zobrazujete údaje v dvojitých súradniciach. Tým ale taktické funkcie nekončia. My tam máme aj verziu balistik, ale áno, o tom si povieme, keď budeme už porovnávať jednotlivé modely. Tak dobre, presunieme sa teda ďalej na ďalší bod, ktorý rozlišuje už teraz nové taktiky od tých starých. Áno, čiže Tactics 7 versus Tactics Delta. Áno. A to je to, čo prevzal vlastne Tactics z nových sedmičiek. Čiže začneme multibandom, to znamená schopnosťou hodiniek pracovať so všetkými navigačnými systémami naraz. Čiže či je to už GPS, Galileo, GLONASS, dokonca nejaký Beidou, myslím sa to volá ten čínsky, tak vie naraz prijímať signál. No a potom tam máme ešte, čo sme už vysvetľovali v niektorých recenziách, akoby tú duálnu frekvenciu, áno, L5, tak len stručne nám teda pripomenie, o čo ide. Zlepšuje presnosť GPS-ky. Uh-huh. My sme ju vlastne skúšali pri športe medzi vysokými barákmi a vo veľmi zastávanej oblasti, kde sme porovnávali túto GPS-ku so staršou GPS-kou na Fenix 6, a kde sa to ukázalo, že je fakt o dosť presnejšia. Možno ide aj nielen o zastávané priestory, ale včera práve som riešil s zákazníkom, a keď idem v tom lese a husto stromov, tak mám problém aj s tými taktikami prvou generáciou, aj s tými Fenixami 6. Môžu byť miesta v lese aj takéto. Takže určite tá duálna frekvencia, čo znamená tzv. L1 a L5, ktorá je určená pre civil, a tá L5 je presnejšia, vám pomôže aj v takýchto situáciách. Nehovoríme to len teoreticky, máme to vyskúšané už na Fenixoch a v podstate ten Tactics prevzal tú istú technológiu. Takže zatiaľ teda máme za sebou 4 body, vzhľad, letecké navigácie, taktické funkcie a teraz sme hovorili multiband a dvojitá frekvencia alebo presnejšia frekvencia GPS ako dôvody nákupu. Peťka, tvoja obľúbená? Je napríklad svetielko. Ale v niečom je iné. Áno, samozrejme je iné v tom, že zmenili tam farebnosť toho svetla. Na Fenix 6 je to biele alebo žlté s červenou, okay, a tu je biele striedajúce sa so zelenou, keďže je to taká vojenská. Kto vie prečo? Kto ho vie, možno chcú s tým zameriavať na zeleno nejaký snajperi niekoho. Čiže aj toto pribudlo do nových taktiksov. Predpokladáme, že tie možnosti nastavovania toho svetla budú rovnaké, asi stroboskop, áno, a rôzne formy blikania, ale teda to ešte musíme vyskúšať, samozrejme sme to ešte nemali v ruke, ale teda je tam tá zmena, že nie bielo-červené, ale bielo-zelené.
svetlo. Áno. Ja by som ešte podotkol k tomu, že vo VOPči predchádzajúcemu Tactixu pribudol takisto dotykový displej. OK, dosť podstatná vec. To sme si zabudli aj poznačiť. Čiže to patrí možno k tomu zhľadu a k tomu novému. Ale je to technologická vec určite. Mhm. Čiže na toto sa môžu tiež všetci tešiť. V prvom rade ovládanie map. Určite. Ktoré vo všetkých takýchto veľkých hodinkách má využiteľnosť aj zmysel. Presne tak. Takže jasné. No tak to by mohol byť ešte ďalší bod, že? Ideme na šiestý bod, ktorý je dôvodom na kúpu Tactixu voči Tactix 7 voči predchádzajúcej Tactix Delta. A to je, my sme si ten bod nazvali plná výbava. Čo s tým myslíme? Plná výbava znamená, že všetky Tactixy 7 obsahujú 32 GB pamäť, mm-hmm. čiže nerozdeľuje sa to ako vo Fenix 7 na 16 a 32, mm-hmm. ale tu automaticky všetky verzie majú 32 GB pamäť. Mm-hmm. Takisto všetky verzie majú zafírové sklíčko. Okay. A takisto všetky verzie majú aj ten multiband s dvojpásmovou GPS-kou. Áno, čiže sa to tam nerozlišuje, že ten najlacnejší by nemal tú presnejšiu frekvenciu, majú ich všetky. Presne. Čo pri tej danej cene? Je. Rozumené. A oceníme to. Lebo chcel som povedať najlacnejší, ale to by som musel povedať uvozovka, hej. A dobre, a samozrejme tá plná výbava zahrňuje aj mapy, aj najnovší oximeter, aj ten dotyk. Takže to všetko je v tom Tactix Delta. Áno, keď hovoríš o tom pulzometre uh-huh. a oximetre, tak uh-huh. Nový Tactix 7 má ten istý pulzomer a oximeter ako Fenix 7, čiže uh-huh. aj ten je o niečo lepší ako v predchádzajúcej uh-huh. Delte. Tam sa hlavne zlepšila tá oximetria, pribudli tam nové ledky na jej meranie. Tak. Dobre, a máme tu ešte 7. bod, hej, keďže Tactix 7, tak 7 bodov, a to je Solar. Solar nie je novinka, hej, ani voči Fenixu, ani voči starému Tactixu, lebo tam takisto bola solárna verzia. Ale čo je nové voči staršej Tactix Delta, je účinnosť toho Solaru. Presne tak, keďže je tam aj nový čip. Mhm. Tak to všetko skombinované s týmto solárom nám dáva výsledok, a to je oveľa väčšia výdrž baterky. Áno, čiže zväčšil sa aj akoby ten pásik na ten solár významne, a v podstate praxi to znamená, že pokiaľ Tactix Delta solár mala výdrž o 3 dní viac alebo do 3 dní viac ako verzia bez soláru. Áno. Tak dnes to je až o 9 dní viac ako verzia bez soláru. Čiže presnejšie keď povieme, tak starší Tactix Delta mal byť bez GPS-ky a bez soláru vydržať 21 dní, čo je zhruba 3 týždne, a so solárom o nejaké 3 dní navyše. Terajší Tactix 7, aby som to nedomotal, a vydrží až 4 týždne bez soláru a so solárom až 37 dní, čiže to je o nejakých 9 dní navyše, do 9 dní navyše, záleží samozrejme od intenzity soláru. A to je takmer trojnásobok výdrže v soláre viac, ako bola predchádzajúca Tactix Delta. Čiže ten solár už začína tam mať nejaký zmysel, by som povedal. A, je to tak? Keď si ho niekto priplatí, že tam dokáže naozaj natiahnuť tú výdrž batérie až na 5 týždňov. A myslím si, že tu sa za ten solár už má význam aj si priplatiť. Hej. Dobre, takže to je 7 tých bodov, čiže keď si zopakujeme slad, letecká navigácia, taktické funkcie, multiband, svetlo, plná výbava, s čím myslíme, naozaj plná pamäť, naozaj duálna frekvencia, naozaj platby a všetko, čo v podstate technologicky dotykový displej, čo Garmin má. A ten 7. bod bola vyššia účinnosť soláru, ktorú teda máme aj pri Fenix 7. Teraz len, keď by sa teda niekto predsa len rozhodoval, že ktorý ten Tactix si kúpiť, myslíme teraz v Tactix 7, tak vieme, že tam máme nejakú základný Tactix 7, ano. Že tam máme Tactix 7 Pro, ano. A že tam máme Tactix 7 Pro Ballistic. Presne tak. Sú tam rozdiely v cenách, tak skúsme ísť teda jednotlivo. Poďme ten základný Tactix 7, v čom je iný oproti
alebo čo mu chýba voči Taktik 7 Pro? Voči Taktik 7 Pro mu chýba solar. OK. To je jedna vec. A druhá vec je nylonový remienok v balení. OK. Ktorý stojí dneska samotný nylonový remienok okolo 130 eur. OK. Takže v podstate, áno, čiže ako bonus toho Pro, ktorý je o level vyššie, dostávate nylonový, dva remienky, hej, lebo je tam aj ten nylon a je tam aj silikón a je tam aj solar. Tak. Dobre, a každý si, niektorí uvažujú, no dobre, a ja chcem mať ten najlepší model, balistik, tak otázka je vždy, o čom je ten balistik? A ten balistik je vlastne o softvéri, ktorý je vnútri nahraný americkou firmou, ktorá sa volá Applied Ballistic alebo AB. A je to softvér, ktorý naozaj už slúži buď pre športovú streľbu, to znamená, chodíte niekde na strelnicu a chcete si zadať napríklad typ náboja. Áno. Alebo pre profesionálnych strelcov. A tí takisto majú k dispozícii nový softver, ktorý je tam, ktorý sa volá AB Synapse. A má v databáze, myslím, že až 3000 typov nábojov, ktoré si viete definovať, viete si učiť. A vlastne smer vetra, rýchlosť vetra, konkrétny typ náboja. A umožňuje tú streľbu na aj väčšie vzdialenosti. Takže, aby sme to zhrnuli, Tactics Delta Ballistic a jediný rozdiel, hej, v úvodzovkách jediný, je len ten software, ktorý je naozaj učený už ale pre vojakov a možno pre športovú streľbu. Pre ľudí, ktorí už rozumejú streľbe. Ktorí naozaj strieľajú, hej, tak keby sme to tak jednoducho povedali. Takže ak ste tým, ktorý sa rozhodujete pre Tactics 7 len z dôvodu dizajnu a možno niektorých tých funkcií, ktoré sme hovorili, a nie je to vyslovene pre vás o tých taktických funkciách, tak nemá pre vás asi veľký zmysel si priplácať až tú najdrahšiu balistik verziu. Hej. Dobre, takže bez soláru základná verzia, so solárom a s nylonovým remienkom navyše stredná verzia a s balistickým softverom tretia verzia. Takže nech sa páči, môžete vyberať. Z pohľadu dostupnosti je očakávanie, že by to malo byť naskladnené už v najbližších týždňoch, ale tak vieme, aká je situácia, veci sa veľmi rýchlo menia, aj z pohľadu dostupnosti, takže má zmysel si určite urobiť čo najskôr pred objednávku, lebo aj tie prvé návozy nebudú v nejakých veľkých množstvách. Presne tak. Takže nech sa páči. Kto skôr príde, ten ich skôr bude mať. Ten prv melie? Alebo striela? Dúfajme, že nie, že to nebude treba. Dobre, ale ty si chcel ešte na záver dementovať jednu veľmi spoľahlivú správu, ktorú sme hovorili na 1. apríla. Aha, jasné. Uh-huh. Táto správa, by som povedal, vystrašila veľa zákazníkov Garminu. Niektorých fakt nepotešila. Áno. A niektorí zostali bledí. Áno, išli sťažovať až priamo na vedenie, že čo to má znamenať, takže môžeme vás uistiť, že Xiaomi fakt nekúpilo Garmin. A Garmin zostáva Garminom a myslí si, že to aj tento rok významne ukáže, že je lídrom v športesteroch. Takže sledujte nás aj ďalej, samozrejme tešíme sa na vzorku, ktorú budeme môcť testovať, ale medzi tým verím, že ukážeme ešte ďalšie novinky.